priatelia, vážení hostia, milovníci folklóru, srdečne vás vítam už na 28. ročníku Požitavských folklórnych slávností. Tento rok naše slávnosti trvajú 2 dni. Dnešný večer otvorí domáca folklórna skupina Dolina a hlavný program dnešného večera bude patriť folklórnemu súboru Zobor z Nitry, ktorý si v týchto dňoch pripomína 60. výročie svojho vzniku. Potom nás čaká škola tanca pod vedením Stanislava Palica, dlhoročného tanečníka Sľuku a tanečného pedagóga. Slávnosti dnes ukončíme ľudovou veselicou. Pozvanie na dnešný večer prijala aj pani riaditeľka regionálneho osvetového strediska v Nových Zámkoch, pani Marta Šimos-Svrčeková, ktorú týmto, ako aj vás všetkých srdečne vítam. A teraz prosím starostu obce, inžiniera Igora Sádovského, o oficiálne otvorenie 28. ročníka Požitavských folklórnych slávností. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, tak ja vás všetkých srdečne vítam tu u nás na Máni v Pánskej záhrade v tomto našom parku v amfiteátri. Teším sa, že sa opäť po roku takto stretávame pri takomto folklórnom podujatí. Nedávno som počul Darinku Laščiakovú, známu interpretku slovenských ľudových piesní, pri preberaní určitej ceny za šírenie folklóru. Taký povzdych povedala, že má taký dojem, že na Slovensku toho folklóru stále ubúda. Ja mám tiež taký dojem, ale práve preto je potrebné, aby sme čo môžeme spravili preto, aby ten folklór neubúdal, aby rástol, aby sme sa oň starali. A preto organizujeme aj tieto naše požitavské folklórne slávnosti už 28. krát. Starajú sa o to teda hlavne naše folklórne skupiny, ktoré aj dneska teda budú vystupovať. Rok 2016 je zvlášť významný pre folklór v našej obci, ale nielen v našej, pretože tohto roku si pripomína folklórna skupina Dolina 30. výročie, čiže naša máňanská. 50. výročie si pripomína naša folklórna skupina Dolinka. No a o 10 rokov viacej folklórny súbor Zobora. Hlavne kvôli nemu sme, alebo vďaka nemu sme vlastne usporiadali tieto naše folklórne slávnosti dvojdňové a som rád teda, že nám ponúkli ten ich pripravený gala program ako taká predpremiéra pri príležitosti ich výročia. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam, prajem vám pekné popoludnie, pekný kultúrny zážitok a teraz už odovzdávam slovo našim folkloristom. A týmto oficiálne otváram prvý deň našich 28. požitavských folklórnych slávností. Zjedzte ma, vlčky, zjedzte, už ma moja milá nechce. Utrite si, vlčky, zuby, už ma moja milá ľúbi. Utrite si, vlčky, zuby, už ma moja milá ľúbi. Šošovička, hrášok, mazula, kde ste boli, tetka Zuzula? Bola som ja na vodičku, idem variť šošovičku. Bola som ja na vodičku, idem variť šošovičku. Jaký kraj! Pekný! No môžeme? Ideme!
Máte všetky sponky? Máme. Ide Peter okolo, káže maslo zmútiť. Pomôž nám ho, Pane Bože, pomôž nám ho zmútiť. Ide Peter okolo, káže maslo zmútiť. Pomôž nám ho, Pane Bože, pomôž nám ho zmútiť. No nejaký čo? Ideme sa teda vybrať. Piesky máte? Máme. Brala som ja na podvočku, brala som, pýtali sa šuhajci, či ja som, a ja som im povedala, nevaša, ja ľúbim susedov, Tomáša, a ja som im povedala, nevaša, ja ľúbim susedov, Tomáša. Dievčence, strom letia sú prvá, druhá, tretia, štvrtý. Folklórny súbor